No tak ja tu akože čakám. Ja plačem pomoc. Ja akože čakám tu. Dobre, pizdu, Jaj, dobré. čo prosím. Čo ti jebe? Ja som si myslel, že to není reálne, že to je iba na videách. Ja, že to je stejné. A zase mám rozjebané auto, to jebe. Ja sa tu udusím o chvíľku. David, ty kurva. Vrátite mi ale... Dobre, takže nemusím sa báť, že... Každý Nemusím sa sa... báť, že... Ja sa nemusím báť, že ma David chytí. David, ty koko, David ma nechytí. No táto nemá grip. Aj no, nemá for. Čo si, Danko? Dík ty Andrej. debil. A ja mi obsa. Ja neviem do PC. Ale sa portuje ten idiot. Piči. Tu není David. Nehovor. Neviem, o čo ti ide, ty buzerant. Dík. Uni. Nie, to piči. Voda. Felix, to je voda. A má rally No, auto. ale Kde mu to pôjde... Voda. Správne. Jakže on ide rovno Jak som stále. jak som ťa Ale ja som ťa ojebal. trafil. Riadne No, som kokot si si ma teba trafil. oprel. Kokot si ma trafil. Jebe. Opri sa o mňa. Ja sa ti Ja uhnem. sa ti uhnem. Ty jebneš na Kokot zem si a ja od smiechu umrem. Kedy zmiznul Samo? Ja som tu. Ale druhý Samo. Samo je ten jeden čierny kamarát, čo on je v tme, že kde zmizol Samo? Ja som tu. Chlapci, ako ste pozadu, nehovorím Pravda. nič. Keď nie sa kúka dozadu, aj Cčko. Á, kurva. Ja presne neviem, čo spravím. Čo urobil ten... What the fuck? Tomáš? I? Ste v piči, chlapci. Mama, ste v piči. Kurva, máš štvorkolka. Dobre, ja mám piči, ja mám rally auto. No, máš štvorkolku. Kurumu. Hop. Opa. Hop. Kuruma je rally v podstate, hej. Samo na tvojej mame som robil včera rally. Jakže? Do piči! Oj, chlapci, vy ste šupáci. Máme šupák. 360. 360. Samo nesí, poď pomôcť, veď ale. Ale nie na... Ja som spal na druhej mape. Na druhej mape som sa spal, no. O jaký landing som dal? San Andreas. No, ne. Čo? CJ? Čo si zapol... Podľa mňa ty si zapol z legendáčku som. Hej, vyhráme štvorku. Nie. Dobre, spavnul som San Andreasku a kokot má zapnutú štvorku. Ty si kokot? Otázka, anekdota. Ináč chlapi, hej, poviem vám vtip. Popri tomto, ako sa naháňame, tak vám poviem vtip, hej. Prosím, to nie. No, že proste je skupina kamarátov, hej. A akože nakoniec, na takú oslavu si objednajú chatu, hej. Na už teda neskoro večer, tak jeden týpek už... Tomáš, full speed. Dobre, tak jeden týpek proste ide a že ide si už láhnuť, tak otvorí prvú izbu a tam sa klátia chlapi úplne. Tak ide do druhej izby, aj tam sa úplne klátia chlapi jak nikdy. Tak ide do tretej izby a tam sa klátia tiež chlapi a používajú to... Jak sa volá to z motiky, za čo to držíš? Borisko. Aj vy ste tam boli? Oh my god, it's not funny. Mohli ste sa neho takto ojebať. Ináč chlapci, viete čo robí panda, keď nemá miesto? Teba. Nie. Expanduje. Ale ten bol dobrý, ten bol dobrý. No. Takéto vtipy sa rozprávajú u nás na praxi. My nič nerobíme a rozprávame si vtipy. Ja by som asi vyskočil z okna. Tá bola. Každý deň zbierajú aj tie fungové mozky, ktoré nemáte.
Dobre, to spawnuje autá rovno. Wow. Držu špičujem. Tak dobré, ale dajme, že keď si pôjdem opraviť auto, takže nebudete do mňa narážať, vy kurvy. Však si opravoval to, čo si Ale musíš sa tam dostať najskôr. Vy kurvy vyjebané. Dobre. Teraz si tak kokot opravím a nie auto. Ale nie, David, Dík, David, dík. Negacaj. Vy neviete, ako ste to spravili, vy kokoti. Vy neviete, ako ste Čemu to dymí? Počkaj. A ten David. Dobre, to čo išiel bolo? ďalej. Ja som jedol. Počkaj, nie, Podľa mňa by si mal sám zobrať. Nie, dneska je to Tomáš na šikanu. Tomáš, ako si to prežil? Nie. Nebe si buldozera. Kokoti. Jo. Ja to jebem. Porno, proste 4 na 1. Jebe. Jak mám preskočił. Kurwa, vlač. Ja pierdolę vlaky. Kurwa, vlak. Vlaky. Popiči, David. Oj. Ja som zabudol, že ja vlastne vidím aj do 90 stupňového uhla. Explozívna déria. Ukrajinec jebaný imigrant, slova môjho spolubývajúceho. Hello, it's Zelensky. We need 5 billion rockets to... Mohol som vás tak pojebať. Ale obidvoch naraz, dala som 2 v jednom kombo, ty kokot. Chlapci, ja byť vami to vypnem a idem do kuchyne variť, vy ste ženy. Samo to rozdýchaš, nie? Ale hej. Na druhú stranu sa pretoč, ty jebnutý. Dobre, dík, nemám dvere, mám vetranie, ty kokot. Aj piči. A máme chyceného blbečka. Ono je to 4x4? Ty kokot, to už je? Čo to má byť brzokolka také auto, alebo čo? Nečudoval by som sa. David, je to Amerika, ja by som sa fakt nečudoval. No a ste v piči. Tak na 20 minút. Prečo? Nič len tak. No dobre, David, išiel by som ďalej od Tomáša. Ja horím? Ja nie, ja mám polca. Ten kokot na mňa isto hodil sticky bombu. Neviem čo horšie. Felix! Čo? To bol orbital... Nie, to je Sparrow. Jack Sparrow. No. Vrabec. Vrabec. Mohol zajebať Ako vrabec. robí vrabec? Mravec? Tak robí mravec? No? Kde je ten... Ktorý ti? Ja som sa odpalil. To ti treba. Čakáme na Matúša, alebo... Hej, že to zapína. Nie, to už ty. Policajtov mám. Pani policajti, prepáčte, ja som nechcel. Lester, ty pučus. Prečo si ma odbachol? Neviem. Gej. Chlapci, viete čo, idem zdrhať ja. All you my Shut the fuck up. Ja natáčam. Aj ty natáčaš? Aha. A tak povedať. Aha. Aha. Tak povedať. Nerob. Dobrý večer a ospravedlňujem sa za N-word. Hej, Počkaj, nepoved R. Dobre, samo povedal R. Lebo môžeš povedať. Hej.
Hej. Ale nemôžeš povedať R. Keď povieš R, tak to už je potom rasistická urážka. Keď Jak my povieš zase nigga, hráme? tak to môžeš. Čo hrám iba ja s Dávidom? Počkaj, však ja si volám auto. Dobre, ja si idem zatiaľ opraviť svoje. To čo bolo názvom? To bol David, Či ktorý natáčaš, preletel David? okolo mňa. Jaj. Sorry, to som nechcel Zdravím, povedať naozaj. zdravím do videa, zdravím do videa! Ja tu mám, že tyčinky so sírom z Pece, Slovakia. Ja Takže- posereš. To. Ty? Chlapi, tak neviem, keďže sa pripojil Matúš, tak ideme od znovu, alebo ako? Budeme to je 4 môj na Sparrow. 1. Jasné. Nebreš Čo, po akože mne už. štartuje, ty kokos dvojtak. Nie, Felix breše. Ideš sa vysrať? Ideš sa vysrať? Tak príjemné sranie. Kde mi dali to auto? Nemáš auto. Mám, ale A bring it to you. druhé strane sveta. Na hen tam ho máš. Že aj, Doveziem ti ho. ale bring it tu, ja jasne, a daj mi one. Práve som minul moc veľa peňazí do tohto auta. A nepáči sa mi to. Ja som teraz minul všetky svoje Samo, peniaze. takú ďalku si nemusel jazdiť, samo. Hej. Hej. Zastalo ťa Kde ste? Aj sa mi to načíta do... David, poď za mnou. Máme 4x4, my mu ideme. Keby si to mi netlačil, ty kokot. Kámo, ale ja nejdem po za tej To máš dobrú 4x4, čo ti nevládze. Však má 4x4, len to má 5,5 koňa. Áno, však ako inak. Ale už to nemá 5,5 konia, už to má 6,5 konia, lebo som tomu dal EMS Engine level 2. Ty kokos. Oha. Nie je možné mňa spavno. No mám to v takom okienku, že by som to mohol na... No čo? Začne bude chyba tá séria auto do 10 000. Dajte mi invite, chlapci. Nedáme. A keď poviem prosím, Heslo. hovno kleslo. Dobre, dám ti invite. Že heslo, hovno kleslo. Dobre, uhádol si, nedám ti invite. Problém je, že nemám to Matúša pridaného. Tak ja pošlem Matúšovi invite. Už mi poslal Felix. Tak sa poje. Tak teraz začína šikana Felixa. Počkaj, nie, počkaj, ja chcem ísť ešte, potrebujem ísť niečo spraviť ešte. Chlapci, ja vás mám strašne Chýba mi nahlas. tam strašne niečo. A ja som ich mal strašne nahol, ja si ich musím dať, ja si ich idem dať ešte tikšie. Dobre, dávam vás. Máte mute, máš mute, kokotko. Máš mute. Ale Hlavne Felix sa z toho prečo si dá. Felixovi ide takisto rýchlo ako mne? Všetkých som si dal 70, iba Felix na 60, lebo mne odjebe uši o chvíľu. Zaboxuj ho, Dávid, zaboxuj ho. Sme vo Fortnite. Boxni ho. Na benzínku. Samo nie, opačný smer. How much? Put it on my PC. Cause I need me to get the Fortnite battle pass. Domora s ním! I like Fortnite, did I mention Fortnite? Ja teda neviem. California girl, Yeah, girls were unforgettable. Daisy, Bikinis on top. sun Už is stačí, ja si so trafím na hot. strom. Melt your puppy. Ja, to neviem. Na strom. Nie. sex on the Sex? beach. Sex? To som strašne pretáča na tom daždi. Čau Tomáš. Vy kokoti uhnite. Dávid, zavadzáš. Dobre, tak to ostaňme. Nedal mi prednosť debilko, oškrel mi dvere. Chlapci? Mal prednosť on. Mohol som to rozbiť na prvej zákrute. Strašne sa šmíka na tom. Na tom daždi sa rozlišmíka, ja nemám grip žiadny. I got no traction. Ooh, just spinning wheels. Na benzínku s ním. Nepustí ho Tomáš. Nie. Čo sa Ja normálne stalo? zabočím a to auto ide rovno. Alebo takéto, že to nedá smerovku. mal by si- Moje nervy sú tým, že rozprávam, čo zle spravili proste zo zákonu. Ty by si mohol vtedy zastať, vystúpiť, ísť mu zaklopať na okno a povedať, že toto je na pokutu, pán vodič. Toto je 20 To je eur. na pokutu, A pán py- vodič.
20 eur maximálne. Chlapci, letím do mora, ja som to asi zatopil. Padám z kopca. Treba mať dobré vibe popri tom, ako šoferuješ. Alebo ešte je blbé, keď sedíš v aute a vodič ti pošle Reelsko, to je celkom blbé. Čo ti jebe, tak to som nečakal, ty kokot. Mohol Že ma. vodič ti za... NPCčko proste. Ohol ma? Ohol má! To ťa má ohol? David, nie, ty retard! David, ty retard! Ty si retard! To je tiež zakázané slovo ináč. David, zaboxuj ho. Kde ste? My sme v Paleto Bay, zaboxujte ho. Kde sú? Nedajte ho hore. Nevíde hore. Však som vás Pusti videl, že ma. ste tu. Kde ste zmizli? Poďme ďalej, my ideme Aha. na opačný smer ako ideš ty. Nie, idem dobrým Čo smerom, ide? aby ste sa posunuli. Ja nenávidím tú dodávku, vyjebaná dodávka, vyjebaná. Že jak? Dobre, práve som sa rozhodol, že mám Že ako? predali to cenzurovať celé video. Ešte raz Dobre, Tomáš, dobre. aká to bola dodávka? Čau, Felix. Dík, David, dík. David, ty retard. tak už čo spravil? Čo spravil? Mám driving na Veď max. uhni. Poď do ryti. Yo, Prečo ma tak what's iba up? Dosia Matúš! No, Mal by som sa kľudiť, lebo ma spolubijajúci zbije. Kaputi. Dobre, ja som zaseknutý v strome. Chalani, poďte mi takto pomôcť. Ale Počkaj, ja- daj lano, daj lano. Samo ty ma Hej, ty kokot, zavadiaš. lano ti dám isto. Ti dám lano okolo krku. Jo. Trošku to bude bolieť. Ale asi nie mňa. Čauko. Nemá kačo. Ale Povod, to si neviem, zapadol Felix, som. to si neviem. Nemáme problém. Ale nie, počkaj, idem ti pomôcť. Dobre, pohoda, toto je 4x4 auto. Kamión. Potražujem 4x4 e turbo motores. Pozor, Super, Samo, pitmanér. ty si turbo Dobre. debil. Ale nenáhňaš mňa, ty retard. No Á, to- Felix. Samo teda čo Čaute. s tým spravíš akože? To naháňame. Kde je? Felixa. Čo máš za smarta? No tak, Všetko Idem. nového? tento hovno mal, mohol by si to chytiť. Jebaná dodávka. Vyjebaná dodávka. Jebaný škot. Jebaný školník. Čauko. Jebaný škot. Nedý mi auto. Nedý mi auto. Ja mám fucking super šport, jak sa mám naháňať po kopcoch? Halo? Čo? Ja mám tiež super šport, halo? Dobrá, o tebe som pomohol na druhú stranu, ja to musím obchádzať. Čo robí Felix? No Ja čo som robí? momentálne tak... Chlapci, vlak, pozor! Tak, box, David, box. Ja by som rád, ale... David. Nie, ideme ďalej. Chlapci, vlak, ide vlak. Tak, kamarát. Tu ty za fucking vlakom. Ideme. Tu stojí. Vlak ho mohol sundať. Za ním. Za zmrdom ružovým. Ja som na streche. Ja som Kvebelkrop. Kvebelkop? Kvebelkrop. Kvopor? Si aspoň niekde blízko Ty vás, samo. kde som ja. Ty si na nejaké úplne v piči, kamoška, ty sa spamätaj. Ja som sa vodil na vlaku. Ty sa spamätaj, čo robíš so svojím životom. Však som na Gimply, takže veľmi mi asi už nepomôžeš. No nemyslím. Ja by som mohol robiť livekou, čo som mi nezistil. Hej? Čo neurobíš dnes, neurob ani zajtra, máš 2 dní voľna. Dobre chlapci, box. Ty Matúš, ja som toho... Box, tak jedine kebab box si dám, ty kokot. Je! Nehorí auto? Ani. To hovno malé ružové. Box. To máš, tebe z toho neostáva. Ja som asi jediný, kto má auto pohromade ešte. Ty ho máš neprestavené auto. Tu, zaboxujú, tak! Box, David. Drž ho! Samo! Riťou dozadu! Nie.
Nie. Chlapci, ste... Reálne si zober, že by si bol teraz to NPCčko. Čo by som si... Štyria. Ale máš do neho šťuka, aj ako vytočilo. Kámo, to čo je proste za one, za chaos. Pozor, kamion. Tu je PCčko. Nie do mňa, Matúš. Box, dajte mu box. Box. Nie! Box this lap, box this lap. Box did lap. Box through overtake. Box. Nie, mňa ma tu už. Si tu niekto reálne Máme ho, býva. máme ho, Pozrie sa z okna. nie do mňa. Nie, David. Dobre, takto ho držte, takto ho Máme ho. držte. Končí. Máme ho. Počkaj, idem ho zablokovať. On je hej tam. debil. Idem ho zablokovať. Dobre, skončil, koniec. Ja púšťam. Tak milé od teba, David. A my nie. Máš náskok pol sekundy. Raz. Raz to som. To bello. Idiota, nám to niekto kričí. Hej? To milé od neho. Samo nie mňa! Tu sú kamene. To nebol ja. Však vidím, že to bola táto kur... Kde to máš? Čo to robí? Prečo ťa násiluje odzadu to auto? Neviem. Prestaň. Ja ho berem na výlet. Felix. Kamže kam? A nie do mňa. Samo ma presmeroval. Nie, Jak David. si ho posunul? Box. Máme ho, tu týždeň. Máme ho. Za ním išiel na stopku, išiel cez stopku, nezastavil na stopke, po ňom. David mohol si. Skoro som po ňom hodil sticky bombu. Nie som. Stratili sme sama. Potom by si mal samotizovať to oného. Buzerant. Toto ma baví. Felix, nechce sa to zbartovi. Keď sa dostanem Dokým ma nezastavíte. Tomer. Kým ťa proste nezačne horeť auto. Tomáš mi už horí auto. No máš ja to rýchlejšie ako takto nejdem. Nepotrebuješ, ty si neschopný. Poď, ja ťa potlačím. Samo! Prečo tam je kamion? Samo! Kde si sa mal? Poďš, Felix. Kamo! Pomohol. No, Je to hovno ružové. Ty kokos, tak to bol close. Po mne furt tak dostriela. To už NPCčka po tebe idú. Moje auto chce ísť rýchlejšie, ale proste jeho fyzicky... Tebe to dáko dymí, kámo. Čo je? Kamoško, moje auto by aj išlo, ale jeho Ja mám fyzický stav mu to nedovoluje. defekt. Čo si debil, či čo? Kto mi strelil? Dag. Dag. Hoši, ja chcem oný pick-up, ja mám gumu prasklu. Samo ke defekt. Či Matúš ke defekt. Gdag. Odvoz. Odvoz, ja nemám pneumatiku. Až pod nos, poď. Môže sa, už sa zadrhne, prosím. Odomkni. Aj vpredu. Opa. Že ako? Čitateľne poprosím. Chceš titulky grgnutia? David, ty buzerant To vyjebaný. neznelo ako grgnutie. Ja som ťa vyhodil. Hej. Poď ma Tomáš, zobrať. naberem ťa Tomáš. Poď. No už môže ísť tak do piči. Tak vydrž, musím oné. Dobre, už som sa respawnul. Au. Poď Matúš. Rýchlo. Tomáš, poď aj ty. Tomáš. Makaj. Volajte niekto Lesterovi. Volám. Mám Lestera.
Musíme... Get out of sight, nesmú nás vidieť. Je ich tu strašne veľa, vidia nás. Zavrú oči. Ty kokos, jaký R? Jaj, to sa mi iba seklo. Dám rating na tieto syrové tyčinky. Daj, Sú fakt dobré. poprosím sponzorstvo. Povedz značku všetko. Poprosíme Chipsy Slovakia. Ak vidíte toto video, dajte Davidovi sponzora. Dobre, Ja sa tiež nebudem brániť. Ja sa tiež Určite nebudem budem brániť, hej. označený vo videu, takže môžete, napíšte DMs, beriem spolupráce. Kámo, mohol som si to skoro sám zaboxovať. Dobre, ja mám 2 minúty 10, dokým môžem znovu zavolať Lesterovi. Drž píču. Poraj na traktúra, hej. Pull the color. Šabada. Šabada. Samo. Dobre, ja mám ešte minútu a pol. Je tá policajtka, pozor. Áno, David, tam doskoč. Zabehlo mi a rozrízenou tyčinkou som si obgrcal klávesnicu. Mačky, Sponzorstvo? Už sa dajú. prosím. Som si dal veľa minerálky, krgol som si a vybehlo mi rozviachaná tyčinka. Mňam, Teraz sa mám po klávesnici. Mňam, ja teraz jem, ďakujem. Dobrú chuť ja jem. Ajo. Hej, ale ty Kde si na ktorý sa samo? skoro zadrhol. Kde som? Kde? Vieš, že tu není vrtuľník. Ktorí tu vedia jesť. No je tvrdý, a je vo vzduchu. Skoro zadusil som mal niečo dôležité, čo som chcel povedať, ale už si nepamätám. No šťastie. Ja som sa minule smial 20 minút na volačom a zabudol som na čom. To poznám. Sa smiala potom, že... Zase smejem. Nie, lebo kamarát sa ma spýtal, že spolubývajúci sa ma spýtal, že... Na čom sa smeje, že až zabudol som na čom. Tak im povedal, že som kokot. Ale však... Neponáhľajte sa chlapi. Nepočúvame sa, neboj sa. No neponáhľame s toho pravou na sloj, tak liter vody. Máš, vidíš? Vydal si vodu? Keby, vieš koľko. Pláva ti klávesnica. No, není ďaleko. Poplavu kvásne Je to tak, ako keď lodí. stojíš špičkami na piesku, ktorý je hneď vedľa mora. Už viem, čo som chcel. Tancovala ryba s rakom, ryba s rakom. A patrúšky s pasternákom, A česnekom, a dievčanka s kozakom, To je taký chaos, toto video. Tancovala ryba s rakom, ryba s rakom. Ako sa bude volať? Naháňacia hodina? Prosím? Ako sa bude volať to video? ADHD. Naháňa sa hodí na tú hru. Ja by som to nazval niečo úplne zmysluplné. Tak, Naháňacia hodina fit ADHD. Felix, počuj, čo sa mi stalo? Ja by som to Posledná nazval, že... sa. Koľko nás je? Koľko sme tu? 5? Chlapci, mám v No tak klávesnici vodu. ja by som to nazval, že 5 kokoti majú ADHD a dostali vodičáky. Ja mám v klávesnici vodu, no dobre môj. Kámo, ja sa proste neviem pohnúť, Felix. Tancovala ryba s rakom, ryba s rakom. A patrúšky s pasternákom, a cibula s česnekom, a dievčanka s kozakom. Tyriam, Tečie mi soflík. Pôjdem, Nemám je kvapka zostala na nohu. To sú proteíny. Kvapka zostala na nohu. Prečo búrame každý jeden stĺp? Oho. Čo, Felix Dobrý. Aha. Dobrý deň. A vy ste kto? To sú oni! Dávid, to sú oni, my sme ich našli. Ryba s rakom, a patrúšky. Chlapci, akože berte oho na to, že ja mám tak trojtonové armornuté auto. Poďme, Felix. Že ste tam dvaja? Ale ako to, že ty zdrháš v tej kurume? Jak to, že to je tak rýchle, to hovno malé? Počkaj, kto je ten tretí? Či to bol NPC? To som ja. To bolo random NPC. To sme nevideli. No hrá s nami? Felix, ale nemusíš napodobňovať, ako znie to auto.
David, prosím, vždy keď Felix kašle, tak tam daj proste preklep na nejakého Passata, čo štartuje. Máš to Dobre, mať. prosím, David, prosím. Máte to mať. Proste nejaký diesel v zime.